Retrokino pripravilo slovenskú verziu nemeckého filmu Babylonský lev. Zmlkni, tu hovorí len jeden a to je váš šejk. Hadži Halef Omar Ben Hadži Abdul Abbas a okrem mňa tu nikto iný nemá čo rozprávať. Halef, kde si zase? Už idem, moja drahá Hanech, a jedno si zapíšte za uši. Ak to pôjde takto ďalej, tak... Halef, Áno, okamžite poď sem, Halef. Sidi. Určite zase niečo podnikneme však. To teda nie. Užívaj si tie svoje dobrodružstvá doma. Tvoja žena má pravdu. Tvoje miesto je tu. Tuto vidíte, ale Allah nad vami držal svoju ochrannú ruku. Áno, Allah mi nosí len samé šťastie. Trafil len klobúk a nie môj drahocenný čbán. Kde je vlastne náš priateľ? Fortner na mňa čaká v Birs Nimrude. Je tam veľa kameňov a vzácnych vtákov. Vydáme sa tam ešte dnes? To by som vám neradil. Sir Birs Nimrud je veľmi nebezpečný. Nové dobrodružstvo. Sir David. Pottenhauer, profesor. Vedel som, že sa na teba môžem spoľahnúť. Čakáš tu už dlho? Čo sú to za džentlmeni? Ako ste sa sem dostali? Gentlemani, to sú darebáci. Darebáci. A, gangstri. Báječné. Ako sa máte? Púcajte ho. No prosím, ako chcete. Ale prečo toľko námahy? Karaben Nemsi mi to aj tak za chvíľu rozviaže. To je vodca tej bandy. Je stelesnením diabla. Puste ho. Osman Paša. Karaben Nemsi. Tak sa opäť stretávame. Po dlhej dobe. Všetka česť. Ty si to teda dotiahol ďaleko. Až na šéfa polície. A čo ty, priateľu? Až na vodcu banditov. Za tento titul vďačím oddanému Sanjakimu. Pritom ťahá s tou bandou za jeden povraz.